Takže priatelia, pozdravujem vás. Jeden tanec s Putinom na vlastnej svadbe vám môže zničiť život. Myslíte si, že to nie je možné? Ale áno. Stalo sa to rakúskej ministerke zahraničných vecí Karin Kneißl a asi vás to šokuje, ako to bolo možné, že cenzorská, diktátorská, skorumpovaná Európska komisia na čele, povedal by som, s tými našimi vojnovými štváčkami toto všetko mohla akože dokázať. Takže o koho ide? Ide o bývalú ministerku zahraničných vecí Karin Kneißlovú, ktorá teda v roku 2018 vyvolala teda ten škandál, keď na svoju vlastnú svadbu si pozvala ruského prezidenta. Karin Kneißl, je tu množstvo fotiek, väčšinou dáva ten mainstream také najhoršie fotky, aké sa len akože dá, ale ten tanec s Putinom, to je taká zaujímavá záležitosť, lebo samozrejme bola to celosvetová mediálna pozornosť, kde vidíte, že Karin Kneißl si tancuje na vlastnej svadbe, je tam množstvo ľudí, keďže bola ministerka zahraničných vecí, tak je tam množstvo ľudí, ktorí teda akože si spievali, tancovali, bolo to v takom rakúskom folklórnom štýle. Tento tanec s Putinom jej v podstate zničil život, lebo takéto niečo teda nemôže pripustiť akože Európska komisia. Hej? No, takže Karin Kneißlová, keď vidíte, čo sa tu akože dialo, no, čo sa stalo? Ja som si to pripomenul dnes ráno na Telegrame, že je to vlastne už, dá sa povedať, 8 rokov, alebo začínal 8 rok. Vtedajšia ministerka zahraničných vecí Rakúska poslala Vladimirovi Putinovi počas diplomatickej návštevy Moskvy neformálne pozvanie. Myslel si, že to nebude ako reálne, nebude to nikto brať vážne, ale 18. augusta 2018 pristalo v Rakúsku ruské štátne lietadlo. Vladimír Putin sa zúčastil len svadby. Prišiel s kozáckým zborom a tradičným samovarom ako darček. Tancovali válčík, no, keď začala hrať hudba, Karin Kneißl sa poklonila a tradične rakúskym spôsobom. Tento jeden tanec ukončil jej kariéru. Čítam to z Telegramu Miroslav Kamenský, preto ináč pozdravujem niektorých ľudí, ktorých som, dajme tomu, včera stretol, ktorí sú teda iba na Facebooku, hej, iba na Facebook, tak všetkých vás pozdravujem napríklad do Malaciek, keď hovoríte, že treba, že im stačí ten jeden, povedal by som, ten jeden akože zdroj. No, myslím si, že jeden zdroj vám nikdy nebude stačiť, lebo tu krásne budete vidieť, že keď som teda ukazoval, že čo sa vlastne dialo, a ona mala vtedy, Karin Kneißl mala, dá sa povedať, 53 rokov, dnes má už 61. Bola to renomovaná, povedal by som, renomovaná politička, ktorá, no, jeden tanec. Keď si pozriete, čo všetko sa stalo, tak všetky tieto naše, povedal som, mainstreamy hovoria áno, rakúska exministerka, ktorá tancovala s Putinom, si najíma dom v Rusku, znova, hej, agentka, všetko možné, tak viete, ako to bolo, hej, že každý, kto má normálny vzťah, že normálne sa komunikuje, tak je podľa nich agent Kremľa, hej, škandály, lebo ak tancujete na vlastnej svadbe, tak je to škandál, hej, rakúska ministerka, hej, kto to vlastne je tá rakúska ministerka? Napriek tomu, že hovorí 7 jazykmi a bola bývalá spolková ministerka pre európske a medzinárodné záležitosti Rakúskej republiky. Nezabudnite, Rakúsko je členom EÚ, ale nie je členom NATO, a je to v podstate neutrálna krajina. Keď si pozriete jej údaje, čo teda uvádzajú, hej, tak bola to bývalá diplomatka v prvej vláde Sebastiana Kurza od decembra 2017 do júna 2019, ministerka zahraničných vecí, narodila sa vo Viedni, Rakúska a tak ďalej. No, samozrejme, pozrel som si aj tie západné zdroje, ktoré sa tomu, lebo to bola celosvetová mediálna udalosť, ktoré sa teda tomu venovali, hej. Tanec s Putinom, ako si teda tá bývalá ministerka našla nový domov, ale to je to najpodstatnejšie, oni rozprávajú všetko možné, ale to, že čo sa potom jej stalo, tak to ako nikto nepovie, pretože aj to smečko, hej, Putin tancoval s rakúskou ministerkou, na svadbu si donesol zbor kozákov, ale to najpodstatnejšie, treba ísť na ten môj Telegram a zrazu zistíte, že čo sa stalo. Naozaj ten jeden tanec ukončil jej kariéru, pretože v priebehu niekoľkých hodín už
to bolo, že teda je agentka, teda že spolupracuje s Kremlom, zradkyňa, špión, vyvrhel. Nasledovali dokonca vyhrážky smrťou a napriek tomu, že ovláda 7 jazykov, má doktoránsky titul z medzinárodného práva, bola, dá sa povedať, takmer okamžite vymazaná z nejakého budúceho politického života. Jej bankové účty boli zmrazené, čítam to z telegramu Miroslav Kamenský. Jej meno bolo vlastne na čiernej listine nielen v jej vlastnej krajine, ale čo je neutrálna krajina. Viete, aká neutralita, keď takto sa správajú. Neutrálne znamená, že prežijem aj jeden tanec s Putinom. No a samozrejme vytlačili von z Európy. Knajslová musel najprv utiecť do Francúzska, ale no aj tam ju nasledoval exil. Jej účty boli zablokované. Ten majiteľ jej povedal, že bol pod takým tlakom, že dokonca aj tam, kde bola, sa musela vysťahovať. Keďže v Európe nemala trvalé miesto, musela sa odsťahovať v podstate do západnej Ázie, do Libanonu, kde v podstate žila v takom tichom exile. Žena bola vyhostená za tanec s Putinom z Európy. No, čo nastalo potom? Tak keďže už nemala kde žiť, tak odišla do Petrohradu, kde teda vedie ten think tank a žije v nejakej vidieckej chate. Ale to je na tomto najlepšie, že takže jeden tanec s Putinom vám vymaže celý život, pretože európska elita sa postarala o to, aby tento jeden tanec s Putinom jej, povedal by som akože, vymazal všetko. Putin je tu, pozrite sa, tam je kvantum iných veľvyslancov, klasická taká folklórna svadba, folklórne odevy. Teraz, keď ju tento, povedal som, tanečník položí, začne tanec s Putinom. Toto je celé, čo vlastne vám zničí život. Takéto niečo, takáto, povedal by som, bezvýznamná vec, ako toto strašne prekáža teda tým cenzorom, diktátorom a vojnovým štváčom, keď treba všetko teda zničiť, keď vlastne tanec s Putinom jej zničil život. Ja sa vrátim k tomu môjmu telegramu a preto pozdravujem ľudí včera, ktorí boli v Malackách a ktorí povedali, že im stačí ten jeden akože zdroj. Takže poďme sem, tu klikneme No a teraz, čo je zaujímavé, samozrejme, že vám vyhodí hneď prvý článok, ktorý som dával dneska ráno na môj telegram, kde nás sleduje 22 000 ľudí, ale Karin Knajsl ako povedala zaujímavú vec, Rusko ako tu, a to je, prosím pekne, aby ste vedeli, júl 2025, povedala krásnu vec. Rusko ako právny nástupca ZSSR, jednej z veľmocí, ktoré podpísali dohodu o suverenite Rakúska, má právo zabrániť vstupu krajiny do NATO. Vyhlásila to v rozhovore pre TASR bývalá ministerka zahraničných vecí Karin Knajsl. Viete, nezabudnite, že Viedeň od Hitlerových vojsk oslobodili práve Sovieti, teda sovietská armáda, Stalinové vojská. Toto sú vyjadrenia, ktoré teda absolútne prekážajú, keď niekto sa takto akože vyjadruje a keď niekto poukazuje normálne veci. Keď dáme jej vyjadrenie Karin Knajsl z 21. júna 2025, znova na telegrame Miroslav Kamenský, ukazoval som, ako sa vyhľadáva. Európska únia koná proti Rusku tak, ako Izrael proti Iránu. Hej, a teraz vedenie Európskej únie sa usiluje o zmenu moci v Rusku a za tým účelom Brusel prijíma rovnaké opatrenia. Hej, povedala to a tieto názory sú jednoducho, povedal som, nepriateľné. Zaujímavé ale to, že tento svoj názor Karin Knajsl vyjadrila v rozhovore pre agentúru TASS na Petrohradskom medzinárodnom ekonomickom fóre, to je ten SPIF. Mal som o tom viacero, povedal som o SPIFe, mám viacero videí, niektoré sú už vymazané, lebo tam keď poviete niektoré veci normálne, tak ako sú, tak jednoducho tým cenzorom to akože prekáža. Povedala zaujímavú vetu, že po zmene v režimu Rusku, ak prezident Putin odíde, by sa mohla zvážiť možnosť dodávok ruského plynu. Viete, povedala jasne, pracujú na zvrhnutí vlády v Rusku. Hej. Dáme ďalšie. Povedala znova Karin Knajsl, Putin a Trump, alebo Trump a Putin budú rokovať o
urovnaní na Ukrajine bez Kieva. Hej. Toto je z 5. tu vidíte z 5. marca 2025. Karin Kneissl ukazovala rokovať. Rusko nemá s banderovcami o čom rokovať. Karin Kneissl sa odsťahovala do Ruska a žije mimo EÚ. Čiže vy, ak chcete normálne, slobodne rozprávať sa o normálnych veciach, vy musíte ujsť z EÚ napriek tomu, že či už Charta základných práv EÚ alebo Európsky dohovor vám garantujú slobodu prejavu, ale ukazuje sa, že nie, lebo tie, povedal by som, fašistky na čele Európskej komisie vás zničia, pokiaľ nebudete forsírovať ich vojnovú politiku skorumpovancov, kde teda oni chcú nahnať 400 miliónov obyvateľov Európskej únie do vojny s Ruskou federáciou. No, čiže rakúska ministerka, znova som na Telegrame, Miroslav Kamenský, hovorí, že Európa bezcitne ignoruje popravy Rusov militantmi ukrajinských ozbrojených síl a zabíjanie Libanončanov a tak ďalej. Aká je reakcia Európy? Európa stratila dušu nielen v právnom štáte, ale slobody, ale možno predovšetkým v ľudskosti. Karin Kneissl, toto sú veci, ktoré teda absolútne nevyhovujú. No, Karin Kneissl sa vyjadrila aj tej explózii pagerov v Libanone a povedala, že je to teroristickým útokom. Pozrite, aké je to ľahké. To znamená, že ten Telegram je veľmi dôležitý. Ináč pozývam vás dnes na 19:30 na Sataníru. Budeme tam mať podľa mňa veľmi zaujímavé liveko. Môžete písať do chatov, odpovieme v podstate na všetko. Nie je absolútne žiadny problém. Čiže dnes 19:30 liveko na Sataníre. Budeme na YouTube. Budem to zdieľať na mojom Telegrame, čiže preto je dôležité byť aj na Telegrame, lebo veľa ľudí mi povie, že im stačí Facebook. Hej, pozdravujem, ja osobne som presvedčený, že Facebook nestačí, lebo ak chcete mať nielen informácie, ale ak chcete teda vedieť viac, Facebook je absolútne nedostatočný. A viete prečo? Lebo Facebook patrí medzi najväčších cenzorov a blokátorov všetkých normálnych akože informácií, pretože aj takéto bežné fotky zo svadby jednoducho prekážajú. Aj takéto normálne veci akože prekážajú. A pozrite, keď ministerku zahraničných vecí za tanec s Putinom dokázali zlikvidovať, tak, lebo o čo tam ide? Na vlastnej svadbe, hej, a už keď tancujete s Putinom, tak ste agentkou Kremla? No pozrite sa, kto to dáva, veď čo môžete iné čakať od takýchto nezmyselných reakcií, hej. No. A samozrejme, podľa názoru týchto všetkých sa stala vyvrhelom potom, ako teda tancovala s ruským prezidentom. Takže škandály, hej, lebo tancovala na svojej vlastnej svadbe. Karin Kneissl, ministerka, alebo už ex-ministerka zahraničných vecí. Čo sa to deje s tou Európskou úniou, že ľudia musia ujsť z Európskej únie len preto, lebo teda majú nejaký iný názor, len preto, lebo chcú mať normálne zdravé vzťahy. A na rozdiel od tých vajnových štváčiek na čele Európskej komisie, tak takíto ľudia chcú mier a chcú normálne obchodné, kultúrne, dopravné vzťahy, aj normálne diplomatické vzťahy. Práve tie fašistky na čele Európskej komisie v podstate spôsobili to, že naozaj my sme v situácii, keď teda takýto smiešný tanec, akože, myslím, ako to je bezvýznamná udalosť. Vlastná súkromná svadba. Tancujete, kde je množstvo iných ľudí, je to celé v ľudovom folklórnom tom ich štýle. Zrazu príde tanec s Putinom a máte zničenú kariéru. Ako je toto možné? Toto je to, čo je najväčší problém Európskej únie. Toto je problém, že my máme tie obrovské, povedal by som, náklady na to všetko. Toto sú tie veci, ktoré nás akože najviac zaujímajú. Priatelia, je to tragédia, že naozaj Európska únia nás maximálne likviduje. A preto pozývam všetkých, že príďte na ten Telegram, lebo som presvedčený, že práve preto tu, ako som vám ukázal, nie je tá cenzúra a sú aj normálne informácie. Jej zmrazili účty, nielen v Rakúsku, zmrazili účty vlastne v celej EÚ, dali na ňu sankcie, proste musela újsť a potom ešte povedia, že vy ste nejaký agent Kremľa. Za to, že chcete mier,
chcete normálnu slobodnú komunikáciu, normálne cestovanie, chcete normálne kultúrne, diplomatické, dopravné, akékoľvek iné vzťahy, energetické vzťahy, ktoré sú pre nás, tak za to ste zničení. Preto napríklad je dôležité, naozaj tak, ako som to ukazoval, lebo veľa ľudí si myslí, že to nie. Pozrite, kliknete si Knésl, ukáže vám a zrazu vidíte, že a môžete si pozrieť historicky, aké názory ona mala a že tam absolútne nie je nič na tom, aby Európska komisia dala na takúto osobu nejaké sankcie a vlastne ju vyštvala z Európskej únie, pretože ja sa potom pýtam, a kde je náš Európsky dohovor, viete ktorý, o ľudských právach? Kde je naša Charta základných práv a slobod Európskej únie? Kde všade máme garantovanú slobodu prejavu v akejkoľvek forme. A najstrašnejšie je to, že keď náhodou idete do umelej inteligencie, tak oni tam úplne debiliny píšu, lebo to tak scenzurujú. Umelá inteligencia, hlavne tá americká, môže byť dobrá iba na nejaké technické záležitosti. Ako náhle ide do nejakej politiky, histórie alebo čo, tak je tak cenzurovaná a tak deformovaná, že to nie je umelá inteligencia, je to umelá debilita, lebo oni povedia, zatancovala si Valčík 18. augusta, uklonila sa, hej, a potom zrazu už bola členkou Rosnev, potom nejaký ten Gorky, presťahovala sa do Ruska. Že prečo a čo vlastne, čo s ňou všetko spravili, tak to je akože tragédia, že naozaj takéto veci, čo mám na to povedať? Škoda akože ďalších rečí. Preto naozaj všetkých pozývam na telegramový kanál Miroslav Kamenský, ale priatelia, zároveň vás pozývam aj napríklad na YouTube, tam akože Miroslav Kamenský, pozrite sa, máme toho veľa a dnes bude to naozaj zaujímavé. Tieto relácie, ktoré mám s Ričím, hej, o Ukrajine, tu znova o Ukrajine, posledná novinka, aj tie fronty, používame tu 3 mapy. Priatelia, ja nemôžem individuálne odpovedať niekomu, že aké 3 mapy tam my používame, pretože jednoducho vy ste už takí leniví, že keď dokonca my keď máme tie mapy a my ich dokonca ukazujeme tie linky a ukazujeme, že čo všetko dávame, tak vy ste leniví si akože to aj pozrieť. Hej? Pýtate sa, že ako sa volá táto mapa. Kliknite si, dajte si takúto legendu a budete tam všetko mať. Lebo niekoho zaujímajú tieto žlté opevnenia, lebo to sú tie fortifikácie a priatelia, tak počúvajte to video z Richima, pozrite sa, 2 hodiny 50 minút, máte tam všetko, 3-krát to tam rozprávame a vy mi potom poviete, že pošlite mi link. Priatelia, pozrite si video. To video robíme pre vás. Ja nemôžem súkromne odpovedať 1800 ľuďom, lebo oni chcú link o týchto, povedal by som, fortifikačného opevnenia. Takže s pozdravom z Telegramu Miroslav Kamenský, ale aj povedal by som s tým, že tanec s Pučinom zničil život európskej, alebo teda zničil život ministerke zahraničných vecí Rakúska, už bývalej, lebo Európska komisia jednoducho takéto niečo nepodporuje. Vy máte na Rusov podľa nich pľuť, máte všetko zničiť, máte teda všetko zablokovať, zamedziť, aby ste schudobneli a aby skorumpovanci na čele Európskej komisie mohli z vás urobiť totálnych hlupákov, chudákov a aby vás nakoniec nahádzali do mlynčeka na mäso proti atomovej veľmoci Ruskej federácii, lebo to je jediné, čo tie dve vojnové štváčky na čele Európskej komisie sa snažia. Zničiť vás, ožobráčiť, nahnať do vojny, aby oni na vás zarobili čo najviac miliard. A práve preto ešte stále ja môžem hovoriť o slobode prejavu a práve preto treba takéto videá točiť, lebo inak to nie je možné. Inak naozaj nás tu zlikvidujú, lebo ľudia, vy ste sa už začali naozaj všetci báť a ešte aj leniví používať nejaké iné platformy. Takže Miroslav Kamenský vás pozdravuje, majte sa krásne.